Mne doktori povedali, že som neplodná. Vy nie ste len tehotná, ale ste aj otvorená, rodíte, dobre? Mám vážne podozrenie na herniu. Ak je to pravda, bude treba operovať. No tak, upokoj sa, ešte nič neviem. Sám sa upokoj, štyria mŕtvi, nevidel si to? Viktória, kráľov, to nemáte zoznam obeti? Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.